Rusko za první tři měsíce letošního roku použilo k útokům na Kyjev 180 raket a dronů, a to včetně 5 hypersonických raket Cirkon. Uvedla to vojenská správa města. V Charkově na východě Ukrajiny už ruské ostřelování poničilo prakticky veškerou kritickou energetickou infrastrukturu. O dění na Ukrajině teď podrobněji s Pavlem Mackem, generálporučíkem ve výslužbě a bývalým velitelem výcvikového centra spojeneckých sil NATO. Dobré odpoledne vám přeju. Dobrý den, Brian. I v noci na dnešek hlásila Ukrajina sestřelení skoro 20 ruských střel a taky dronů, které mířily na energetiku. Jak úspěšná je Ukrajina v obraně proti těmto vzdušným úderům? Ta úspěšnost je stále velmi vysoká, ale klesá. Jednoznačně Ukrajincům postupně dokázají střelit do těch systémů protivzdušné obrany a nemají k ní dostatok. To znamená, musí prioritizovat a vidíme, že Rusi se systematicky zaměřují na energetickou infrastrukturu, to vrátanie vodných elektrární, těch konvenčních tepelných elektrární a na elektrorozvodné systémy. To znamená, Ukrajinci jsou v situaci, že pokud chcou chránit velké populačné centra a zároveň mať aj nějakou prítomnost na těch úsekoch frontu, tak nemůžu být všade při všech těchto energetických zariadeních. A Rusům se aj napriek poměrně nízké účinnosti přece jen darí prenikat tím vzdušným priestorom a čiastočne zasahovat tento cíl a spôsobovať velké straty, lebo z tohto pohľadu jsou útoky na takúto infraštruktúru mimoriadne účinné, lebo to nie sú zodolnené vojenské ciele a akýkoľvek zásah takéhoto zariadenia môže spôsobiť veľkú škodu. Co víme právě o úspěšnosti nebo o škodách, které tyto útoky působí ukrajinské infrastruktuře, protože někteří analytici mluví dokonce o tom, že jsou větší, než byly na přelomu roku 2022 a 2023. Zatím to všechno tomu nasvědčuje, že jsou naozaj vysoké tie straty. Ta súkromná elektrárenská spoločnosť ukrajinská hovorí, že má poškodených až 80% zariadení. Bavíme se o elektrárňách a vodných elektrárňách, ktorých renovácia alebo oprava může trvať dlhé mesiace, niektorých aj dlhé roky. To znamená, naozaj tá účinnosť z tohto pohľadu, aj napriek tomu, že sa darí veľkú časť tých strel zachytiť, predsa len je pomerne vysoká. Je to presne dané tým, že Ukrajincom postupne zrejme dokázajú tie zásoby jednotlivých raket a jednotlivých protileteckých prostriedkov a tým pádom ani tá účinnosť boja proti dronom nie je 100%. A to sa prejavuje práve na tom vyššom účinku priamo v tých cieľoch. Druhá vec je, Rusi zmenili zrejme aj targeting, to znamená stanovovanie cieľov a koncentrujú sa naozaj na také ciele, ktoré sú, ako som už naznačil, pomerne málo odolné a zároveň vedia k ním preniknúť vzhľadom tomu, že Ukrajina nemá dostatočné pokrytie celého územia protivzdušnými prostriedkami. Proč Rusové útočí na energetickú infraštruktúru práve teď, na konci zimy? Tak oni sa snažili o to aj cez zimu, ale vtedy tá obrana bola účinnejšia. Rusi pravidelne dokážu vyrobiť mesačne zhruba 100 až 120 rakiet, majú ale aj dostatok tých dronov a to vidíme aj z tých štatistík a z tých počtov prostriedkov, ktoré použili, že snažia sa koncentrovať na také miesta, kde to má najväčší efekt. Jednoducho ani Rusi nemajú dostatok tých prostriedkov na toľko, že by útočili na všetky vojenské ciele, ale zameriavajú sa na také ciele, ktoré majú maximálny efekt za relatívne minimálne náklady a preto útočia práve na túto energetickú sústavu. Oni to zdôvodňujú tým, že sa snažia narušiť ukrajinskú zbrojárenskú výrobu, ale principiálne to nenarušuje len ukrajinskú zbrojárenskú výrobu, ale život taký. Snažia sa skrátka podlomiť tú voľu Ukrajincov. Ukrajinci museli opustiť Avdiivku, museli ustúpiť na niektorých ďalších úsekoch fronty a toto vlastne má byť ako keby ten druhý front zo strany Rusov, kde útočia do tyla a snažia sa ochromiť aj taký ten bežný život na Ukrajine a samozrejme aj tú ukrajinskú zbrojárenskú produkciu. Když se podíváme na situaci na frontě, kdo má jakou iniciativu a kde se teď odehrává to nejzásadnější? Iniciativu majú už od zimy zatiaľ Rusi. Tú taktickú iniciativu jednoznačne majú Rusi, to znamená postupujú, ale postupujú veľmi pomaly. Najintenzívnejšie boje prebiehajú v oblasti Kupianska, tam sú pomerne statické. Potom vidíme veľmi intenzívne boje medzi tým Kupianskom až smerom na Kreminu, ale opäť tam nedochádza k nejakým zásadným zmenám na frontovom úseku. Zatiaľ, čo k zmene dochádza v oblasti Bachmutu, kde Rusi zatlačili náspäť Ukrajincov, tlačia sa smerom na Časiv jar. Ten Časiv jar je pomerne dôležitý z toho pohľadu, že tým by si Rusi mohli otvoriť ako keby cestu smerom ďalej na Kramatorsk a na
Slaviansk, to je to, čo sa im nepodarilo od Limanu a od Iziumu. No a takisto sa Rusi tlačia pri Avdiivke, kde dokonca sa teraz v posledných dňoch pokúsili aj o masívny mechanizovaný útok, ale ten sa Ukrajincom podarilo odraziť a dokonca spôsobili pomerne veľké straty ruským silám. Takže Rusi majú taktickú iniciatívu na tej taktickej úrovni, tlačia sa mierne, postupujú, za posledných 5 mesiacov obsadili 500 km štvorcových územia, ale nie je to ten zásadný prielom a skúšali aj teraz taký ten masívnejší taktický útok za pomoci viacerých kusov tankovej techniky, väčšieho zoskupenia. Ukrajinci to dokázali odraziť a to je aj signál toho, že Rusi na nejakú veľkú ofenzívu zatiaľ budú musieť čakať, zrejme sa pokúsia o to niekedy začiatkom leta. Pokiaľ sa bavíme na tej operačnej úrovni, tam to sme sa bavili, že Rusi útočia na to ukrajinské tylo, ale toto isté sa darí aj Ukrajincom, darí sa im čoraz častejšie prenikať nad ruské územie alebo do hĺbky ruských pozícií, napríklad na Kryme, a takisto sa im darí otlačať Černomorskú flotilu. Takže je to také vyčkávanie, to opotrebovávacia vojna, v ktorej ale majú Rusi miernu výhodu v tom, že majú výraznú palebnú prevahu, majú viacej munície a majú aj zatiaľ dostatok personálu, to znamená, dokážu obnovovať tie straty a prisúvať nový personál na frontovú líniu. Zatiaľ im to nestačí na zásadné zmeny v tom vývoji vojny, ale aj ten mierny postup momentálne Rusom vyhovuje. Tak poďme přidat možná výhled, protože teď jsou klíčové dodávky zbraní a především munice. Zatímco na ukrajinské straně vidíme zablokované dodávky ze Spojených států, na té ruské vidíme plný přechod na válečné hospodářství a i někteří analytici jsou překvapení, jak výrazně Rusko dokázalo výrobu zbraní navýšit. Čili jak moc ty dodávky zbraní teď limitují bojeschopnost Ukrajinců a jak velkou převahu by Rusové mohli získat díky té zvýšené výrobě v příštích měsících? Tá prevaha momentálne je zásadná. Je to spôsobené tým, že Rusi, oni ani tak nenavýšili tú novú výrobu, ale Rusi majú stále možnosť vyťahovať v úvodzovkách staré šroty z tých dlhodobých skladových zásob, kde napríklad mali 15 000 tankov pred vypuknutím tejto fázy konfliktu alebo pred touto inváziou a postupne ich vedia dostávať na to boisko, ale aj tak tá produkcia nie je až taká veľká, stále sú Rusi závislí aj na dodávkach z Koreji, z Iránu. No ale na druhej strane Ukrajinci trpia veľkým nedostatkom munície. Momentálne mierne zvýšili spotrebu munície práve aj po uistení od tej českej iniciatívy a samozrejme po uistení o tom, že väčšia dávka munície by mohla prísť, lebo oni samozrejme nemôžu vystrieľať všetku muníciu. Standardne je to tak, že robíte tzv. Normy spotreby. Momentálne to vyzerá, že mierne zvýšili tie normy spotreby v očakávaní tejto pomoci. Je to úplne zásadné pre Ukrajincov, ale Ukrajinci navyšujú aj vlastnú domácu produkciu, preto aj Rusi útočia aj na tú energetickú sústavu, aby čo najviac omezili túto schopnosť. V každom prípade ten odhad je, že v najbližších týždňoch sa nedá očakávať nejaká veľká ofenzíva, ani klimatické podmienky, ani tie pomery síl na blízku nie sú tomu naklonené. Samozrejme, ale v Rusi by sa mohli v lete pokúsiť predsa len o dokončenie toho svojho prieniku minimálne v tej západnej časti Donetskej oblasti. To je aj ten tlak smerom na západ od Avdiivky, respektíve od Bachmutu, kde by sa zrejme pokúsili dobiť aspoň, alebo pokúsili sa vôbec vyvinúť nejaký úsek alebo ofenzívu na jednom smere, zrejme či už na ten Kramatorsk, Slaviansk, alebo niekde inde v západne od Donetska. Zatiaľ to ale vyzerá tak, že momentálne to bude veľmi taký vyčerpávajúci boj. Na druhej strane Ukrajinci čakajú na dodávky F-16, kde mešká aj nejakým spôsobom výcvik. Tu je treba povedať, že Rusi využívajú momentálne v tejto fáze vojny leteckú prevahu a aj to, že čiastočne sa adaptovali, majú viacej tých leteckých bomb s presnejším navedením a tým pádom dokážu intenzívnejšie bombardovať ukrajinské pozície. Ale nie je to niečo, čo by ešte signalizovalo nejaký zásadný zlom v tom konflikte. Naopak, na druhej strane Ukrajinci ten nedostatok munície, ktorý majú, kompenzujú výrazne vyšším zapájaním dronov všetkého druhu. Říká bývalý velitel výcvikového centra spojeneckých sil NATO Pavel Macko. Moc děkuju za váš komentář. Hezký den vám přeju. Príjemný zvyšok dňa.